Je tu ďalší diel série Anglicky s Yeti. Rozprávame sa tu o vzťahoch. Good. My wife is a good woman. Moja manželka je dobrá žena. I have a strange friends. Mám zvláštnych kamarátov. I like your tall friend. Mama rád, páči sa mi tvoja vysoká priateľka. I have a great girlfriend. Great. Mám skvelú priateľku. My sense of humor is strange. My sense of humor is strange. Môj zmysel pre humor je zvláštny. You are a great friend. Great. Si skvelý priateľ. My girlfriend likes your sense of humor. Moja priateľka. My girlfriend. Má rada. Likes your sense of humor. Moja priateľka má rada tvoj zmysel pre humor. You have a great dad. Gray. Great. Máš skvelého otca. Nie, ja som vydatá žena. No, I am a married woman. Je tu tvoj priateľ? Is here your boyfriend? Je tvoj priateľ tu? Také poradie. Rada ťa boskávam. I like to kiss you. Tvoj úsmev sa mi veľmi páči. I like your smile. A veľmi. Je tu tvoj priateľ? Is your boyfriend here? Tvoj úsmev sa mi veľmi páči. I like your smile a lot.